rímsky misál, modlitba za zosnulých. Vypočuj naše prosby a odpusť nášmu bratovi všetky hriechy, aby v deň vzkriesenia mohol vstať k životu a večne prebývať v Tvojom ovlažujúcom svetle. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Amen. Svätý Alois Guanella, kňaz, zakladateľ služobníkov lásky a dcér Panny Márie, povedal: Modlite sa za duše vočistci, modlite sa za duše žijúcich príbuzných a priateľov, modlite sa za duše svojich zomierajúcich. Pretože každý deň na celom svete zomierajú ľudia nepripravení. Ich zanedbaná láska sa stáva veľkým dlhom. Vaša modlitba však dokáže nahradiť ich nedostatočnú lásku k blížnemu a stať sa záchranou pre ich duše. Vo svojich spisoch zanecháva Don Guanella nasledujúci odkaz. Smrť je ako matka, ktorá si objíma syna, je anielom, ktorý nás vovádza do vlasti. Počas 7 rokov horlivej služby bol v kontakte s Donom Boskom a s inštitútom Cottolengo v Turíne. Zomrel 24. októbra 1915. Amen.